Sledujte na jeho kanály a hrajeme Grey King. Jsme velký a máme takový zabal. A nebudeme to občesávat a jdeme rovno do vagónu. Kde jsi? Pojď sem. Paťo, pojď sem, do vagónu. Pojď sem, ne! Mám tě. Tam pojď, tady. Tu. Tak, my na to stejně sedíme. Tu. Já mám lékárku. A healujem tě. To nemůžem. Já jsem debil, já jsem do nabíjačku, ty vole. Takže se telefon nenabíja, ty vole, debil. Tak, lidi, no. Doufám, že se máte dobré. Protože budeme se asi tento video hodně štvát. Jakuba, nespravíme zlý ending, že se přidáme na stranu zla. Urobíme zlý ending, jasné. Já jsem zlý ending. A já dám zlý ending. A kedy? Zkusíme urobit aj zlý, aj dobrý ending. Ale jak? Ale já jsem najprv zlý. Dobrý, ne, urobíme zlý, potom urobíme dobrý. Dobré. Kde jsi? Takže breaking news budu za 4 minuty. A já si jdem vybrat postel. A můžem být vedle těba. No. Ano. Počkej, ne. No já jsem vedle komputeru. Ty jsi tady? A pojď sem, Jakub. Ty to bude moje postel. A tady je moje. Budeme vedle seba. Budeme... Já jdem na komputer. Dobré. Budeme vedle seba. Veď jsme vedle seba. Dobré. Kde jsi? Někdo, Jdem za kočku. nějaký typek našel Robuxový klíč. OK. Kámo, já se těším, až tady budou ty týpci zlí, protože já jich totálně zmlátím, já jich totálně zabijem. Tu pálku, já jich budem mlátit. Poradně. Ale já mám lékárku. Tady je basement, čum na to, tady je basement. Já healujem. Já hide. Já jdem ho healovat. Počkej. Healujem. Mě nějakou lékárničku, mě se doživím. Ale ty nemůžeš. Počkej, sak stoj na tě, nemůžem healovat. Jej, a mě to vyhealovalo. Vidíš. On reve. My máme plné životy. Ale já nemám. On tady reve. Nevím kvůli čemu. Yes, mother. Že za chvilku začne nějaká ona televize, takže já si tady sadnem. Za 1 minutu. Peníze, děkujem. Rozmlátím telku. Aj, já mám jablko. Koukej, tady je Garfield. Au. Já vím, že tam je Garfield. Já pokusal. Koukej. On tě nepokusal, on tě i postrabal. Ale jsem jim pomoct. Ale proč nemáš lékárničku? Au. To bolí. Dám si aspoň jablko.
Už to nemám. Pizza, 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 pizza. Ňam, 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 ňam. Pizzuška. Pizza, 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 Ty pizza. máš rád pizzu? Áno. Poď, ideme si kopkať pizzu, pizzu, pizzu. Ale povedz, že nech mi to nechajú, zabraň im. Bohužiaľ, už máme všetky pici, ale mám ja pici. Ja mám jednu, aspoň. Ja si nechám tú pizzu, veď ja mám plné životy, prečo by som to jedel? Ja si to nechám na seba. Ja som sa najedol. What? To čo bol, tam bol nejaký týpek. Tam bol nejaký týpek. My musíme to teraz jeden oný, kde budeme musieť fajtiť s tým týpkem, mám pocit. Jakub, desi, Televíza, a se pod. tady sem. Vidíte. Televízia, 3, 2, 1, sadni si. Daj skip. O tak aj ja budem. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. Toto si Purge has begun. nehral. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and Oni destroyed. rozbijajú This is not a Roblox drill. hry. Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated. Že keď sa snajme. Teraz sa ideme zabezpečiť, ne, ideme chrápkať, dobre, ideme chrápkať. Dobre. Ale ja chcem. idem do svojej postavky. A ja. Ja chcem byť pri tebe plus. Hurá! Mne to dáva plus 20. Ale iba chvíľku. A jo, si teraz tady budeme zavření a my musíme bojovat s těmi týpkami. Ale ja nemám nic. Tak já se ochráním, já mám benzínovou palku. Mám palčičku také. Lebo ja budem vstávať. Ja nemôžem vstať. A tak nic. Tak je to normálne. Ne, tak asi není, jo. Daj si benzínovou palku. U nás nejsú. A vy, a vy, že u nás nejsú. Ja sa bojím. Hej. Konec noci. Dobre, konec noci. Ideme. Hurá. Ne, proč není otevřené? Aha, zelená. Ze- Izba a rúžová. Všetci, áno, mám dosku. Ja chcem zobrať vie. Ja chcem, môžem dvere zabarikádovať. Niekto otevre basement door. Ja barikádujem dvere. Mám brigádu. Jakub, ale pod mi pomôcť ty dvere, ono zavrieť. Zabrieť. A pod dole. Tak rýchlo sme to spravili. Ja spravím ty dvere, áno. Musíme všetko barikádovať. Ja robím dvere. Všetko zabarikádujte. Ne? Ale ja chcem dvere. Všetky okná. Všetky okná, všetky dvere. Ja chcem dvere. Nejde zabarikádovať? Dobre, dám. A dve... Zabarikádujte to. Víš, vážne všetko zabarikádujeme.
Ja nechám iba, ja barikádujem iba dvere. Stále. Takže asi šate už je 500. Hej, ja tady mám tú tabulku, že mám drevo. To čo je? Tá blbosť. Dá. You did perfect job. Že si to stále zvládol. Ale ja sa nemôžem uhylovať. Ja som urobil najväčšie roboty. Ty sa máš. Zapis. Som písal, a ešte som dostal achievement, som nedostal. Mne už došla lekárnička. Ó, ne. Prosím. Ó, a teraz budeme útočiť. Počkej, to poznám. Teraz budeme útočiť. Teraz budeme musieť byť. To poznám. Aha, to je pizza. Ja chcem. Ja chcem tiež pizzu. A to je moja pizza. It's my pizza. Nie, ale... Dnes mám pizzu. Ty sa máš. Pizzu. You are so lucky. A teraz bude typek útočiť. Ja sa do neho pritiahnem a budem ho byť jak svin. Ale ja jak? Ja som slaboch, ja som mu. Garfielde, schovaj sa. Schovaj sa, Garfielde. They are outside. Dobre, teraz musíme byť, lebo tady bude ten typek. Jaký? Bude ten zlý typek a my ho musíme zvládnuť. Poďme do izby Get the rýchlo. rooms and go to the bed. Máme ísť do postela. Poď, OK. ja chcem ísť. Zas mi to dáva 20. Ale Jakub, ochrániš ma plus. Áno, aj tento typek ťa ochráni, aj táto typka, aj tento typek. My sme My veľkú ochranu, my ťa ochránime, my ťa budeme protektovať. Zabijeme, ktorý. My sme všetci. A teraz, pokiaľ niekto sa otočí, tak my budeme pripravení a zbijeme ich na stračku. Nikto tu není. Ale ako povedem, za chvíľku príde. Ja idem spať. Dobre, A že ja, že nemôžem teraz spať. Hned, že nemôžem hned spať. Máme bože, dobre, už je ráno. Ping room was attacked. Znova rúžová místo bola atakovaná. Znova je rúžová. A prečo to musíme zase barikádovať? Ale mňa to nebaví. To je divný záchod. Oni zabarikádovali záchod. Kto zabarikádoval? Počkaj. Ó ne. Broken window. Basement. To je strašne zle. Ne, ja som hore, ja som taková trudlička. Ja sa asi nedostanem dole tak. Musíme ísť do toho noskrinku, bez ktorého nemám pocit. Sem poď. Ale poď sem. Vidíš? Sem poď. Ne, ja som organizátor. Vidíš? Ona je týpka. Idiota. Ona je debil. Vidíš, musí sa schovať za poličkou. Rýchle choď za poličku sa schovať. On ju zabil. Áno. Sme schovaní. A proč si za tú skrinku mám si? On ide hore. Dávaj si pozor, lebo on ide hore. Ja nejsom hore. Dobre. Ale ja by som radšej išiel za ním hore. A jak spravíme ten zlý ending? Poď, ideme do basementu. Ideme do toho, do sklepa. Pomoc. Ja nestíham. Poď sem, poď, no tak.
Idem. Tady se musíme vyzbrojit. Tady se vyzbrojím. Vezmeme si tady kladivo, nemôžem. Aha, ja mám páčidlo. Odkiaľ ho máš? Keď máš lekárničku, tak si... Ja mám aj kladivo, aj toto. Ja mám kladivo. Jablko. Kúkava kladivo. Ja mám dve pici a jedno jabko a jednu banku. A toto poznám, teraz sa budem mať. Tady malý vidíš víček, čumaj ho. Co? Tady malý vidíš víček. Čo? Ale ja chcem krúpať. Peníze, ja mám peníze. Jo, týpek s páčidlem. A bum! Ja ťa zbijem tým mojim kladivom. Porazili, pozri. Ja som ho zabil kladivom, lebo kladivo je silné zlo. Tarare. Tady je nějaký kód. 3. Jakub, tady je kód 3946. 3946. Pojď sem. Jakub, pojď sem. Pojď sem. Ale pojď sem. 3946. Dobre. Pamätaj si heslo. Heslo je 3946. To je na trezor. Napíš si to na papírek. Ale ja si to zapamätám. A kde to vidíš, ten link? Ja som ho videl tady pod krabicou. 3946. Tady. Tak si to započ, ja si to odfotím. Odfoť si to. Ne. Rýchle. To je 3946. Napíš si to niekam. Počkaj, ja? Vicky mi napísal, že ja nemôžem volať, lebo som u uja. A mám tu malé dieťa a to byte spí, tak nevolajte. Môžete urobiť skupinu, kde si Jakub a ja. Ok. Vicky mi napísala správu. Mám to napísané, ten kód, tak poď z basementu máme ísť preč. Jaký to bol kód? Mám 3946, 3946. Dobre, počkaj. Ja sa snažím tie obrazy dať dole. Čo Tady smi... je led, ja sa musím vypať ledu. Nie, zase. You don't sleep. Ja si nechcem ublížiť. Niekto našiel nejaký... Au! Ale tu jak? Lebo tady je led. Jakože ja som videl. Ale... ja som ani do toho ledu. Preskákať, no. Co tady je za 30 €, Jakub? Kola. Platiť. Ja sa napijem koli. Dobre. Ja som rýchly.
Jakub, ja som rýchly, jak Sonic. Co s tebou mám robiť, Uncle Peter? Ja som bol rýchly. Ja nevím, tady je nějaký Uncle Pete a já nevím, co si mám robit. Tak jdeme do baráku. Ale ja chcem ísť na stranu zla. Skús vyhľadať niekde ten trezor. Já bych mohla... Lebo sa mi zdá, že Nebude Daddy... v tom basementě někde? Nebude někde v tom basementě? Ne, to by nemá. Alebo že hore je? Ten kód je stále 3946. Ano. Toto je můj papa. Ale kde ste všetci? Kde sú všetci, Jakub? No tady. Je nastúpeť. Nedospravil koláč. Poď si dať... Ten trezor. Nebude ten trezor někde, víš, někde jinde? A čo ja vím, kde je ten trezor? Pomoc mi toto dať dole. Toto mi daj dole. Tento obraz. Co? A jo, tento. To nic není. Ani Daddy. Kde to je? Daddy! Co? Co je ten trezor? Tu je ten trezor, jaký je kód? 3. 3946. Áno, mám to. Prašule. Moje. Daj mi ten trezor. Hej, Jakub. Proč si mi ukradol? Ja idem. Pizzaman, a to je ten pizzaman. Ale Jakub, To je ten ty... pizzaman. Ale Jakub, mohol si mi nechať ty peníze. Proč si mi nenechal ani jeden balík? Si zlý. Znič ho, poď, zničíme ho. Jau. Mňa niekto hiluje. Pomoc. Pomoc. Zabiteľ ma málo. Aha. Nechaj ma. Pus. Zabite ho. Ale Jakub, ty máš koľko peniaz? 60. Ja som zabil toho týpka. Ja som toho týpka zabil. Jakého? Ja som dostal toho pizzamana som zabil. Ja som dostal oný achievement. Máme ísť do postele. Mne to napísal, že only take one or you crazy noob. Mi to odpísalo. Máme ísť do postele, chod do postele. Ale ja sa bojím. Sme tu iba dvaja. Počkej, víš co? Jak dlouho je... Koľko minút má to video ináč? Máme 2, 4, 50 video. Video má koľko, ale minút má.
To čo bolo? Ne. Asi na nás zautočia, no. Ja sa bojím. Tak vylez na stolík. Ne, to oni vedľa. Oni sa vedľa bijú. Ja spím. Aha, znovu zautočili na nich, ne na nás. No, zelená místnosť byla atakovaná. A každý ju prežil. Co to pípa? Znova, furt tie isté rúmy. Alarm is going off. Dead alarm. Ale čo pípa? Ale čo pípa, mi povedz. To sme v prdeli. Okradol kolu. A on je na kľúče. Ukradol kolu. Musíme rýchlo escapenúť. Find server. Kde si? Ty si vonku? Máme ísť ven a zdrhať. Máme do kanálu. Máme do kanálu. Počkaj ma, plus. Poď, rýchle dole. Som v kanáli. Poď. Pam. No? Fuj. Pomoc! To je ľahké. Ne, pomoc! Hej, týpek, sa mi pomoc! Pomocte mi! Ja som zomrel. Týpek ma zabil. Jakub týpek ma nechal zabiť. Takže, dámy a pánové, dúfam, že sa vám naše video ľúbilo. Dajte like, dajte subscribe. Áno. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau! Čus,